Dobrý deň, sledujete vychytávku. Mám individuálnu cenu elektrickej energie alebo zemného plynu a chcem si túto cenu porovnať s cenami od ostatných dodávateľov elektrickej energie alebo zemného plynu na stránke Výhodná energia.sk. Na úvodnej vstupnej stránke si vyberiete, či sa jedná o elektrickú energiu alebo zemný plyn. My sme si už predvyplnili tento formulár. V každom prípade zobrazí sa vám vstupný formulár, ktorý si vyplníte a v poslednom boxe aktuálny dodávateľ produkt si vyberiete možnosť neznámy produkt, neznámy dodávateľ. Tu si zadáte svoju jednotkovú cenu, ktorú vám ponúkol váš aktuálny dodávateľ alebo niekto, kto vám ponúka cenu. Napríklad 19,80 za MWh. Stlačíte tlačidlo vypočítať a zobrazia sa vám výsledky porovnania, v akom vzťahu je vaša cena k cenám, ktoré ponúkajú dodávateľia na území Slovenska. Čiže v tomto prípade to znamená, že dodávateľia, kde je vlastne ich výpočet, alebo tento výpočet v zelenej farbe, znamená, že títo dodávateľia sú lacnejší ako ponuka, ktorú máte, a dodávateľia, ktorí sú tu uvedení v červenej farbe, čiže vlastne preplatenie, tí sú drahší od ponuky, ktorú máte aktuálne, alebo ktorú si tu porovnávate. Ďakujeme za pozornosť, ďakujeme, že používate stránku Výhodná energia.sk a prajeme vám pekný deň.